Part 2. Pík mi spolužiačka. Dobrý, deti, táto hodina skončila, takže dovidenia. Podľa mňa nám vymenila zošity. Bola som presvedčená, že dostanem jednotku, lebo som to vedela. Bože, no a 1,5 ťa nezabije. No ale zabije. Nechajte ma, idem na ľudka. Bože, zase bude nasrté na mne. Konečne ideme domov. No konečne ideme z tejto sprostej školy. Keď vidím tu Elu, je mi na zvracanie. Tomu ver. Bože, fuj, ten zgrcnutý obed, zase nejaká sračka bude. Som zvedala, čo bude na obed. Určite nejaká sračka. What a Sigma? No akože ja sa idem stážovať. Fuj, však to je jak grcka, to vyzerá fakt, akože to na tom vrchu, to čo je vôbec, nejaká žemla. A neviem, čo to tam je, riasa, a akože čo to tam je, grcka, alebo čo? No gro, ja z toho nezjem ani nič. Si myslíš, že ja hej? No čaute. WTF, ešte nemajú porcie. Chceš to moje? Zežer si to kľudne. Kľudne, aj to moje. No jasné. Fuj. Však to bolo výborné, mali by ste si vážiť jedlo. Jedlo není zadarmo. Okčus. Konečne doma. Gro, mám nápad. No čo to bude? Poďme nakupovať do toho nového shopping centra. Do akého nového shopping centra? No však to tam nové otvorili. OK. Ak už poďme, dúfam, že tam nebude zasa tá Ela. O môj bože, toto je nádherné. Neklamali, strašne to tu krásne. Ale tu si môžeme odložiť veci, tomu ver, to je dobré. Poďme, som hrozne hladná, poďme sa nájsť. Tuto je nejaká dobrá pekran, tak poďme. Pre Boha, tu je tá Ela. Môj bože. Sorry, girl, nechcem sa smiať, ale počul si, jak žrala. Ježiš, no počula. Čo sa mi smejete? Ja za to nemôžem, že som sa tak narodila. Je to od vás dosť zle, že mi takto hovoríte. Ja to poviem mamine.